Žena mi takú radosť spravila, že mi z profitent.sk záhradný vožík kúpila. A teraz sebe ukážeme, jak taký vožík poskladať, netreba še toho bať. Rozbalím krabicu, rozložím veci a skontrolujem podľa plánu, či všetko mám. Na montáž budeme potrebovať očkový kľúč 13, 19, široký šrubovák, dve kozičky na podloženie a jedno veľké kladivo, keby daco nepasovalo. Kozičky rozložím a na ňu položím vaničku, ktorú pripravím na montáž. Ako prvé namontujeme ručku na vyklapanie. Po dotiahnutí ručky ideme namontovať podvozok. Keď podvozek namontovaný máte, tak teraz je k nápravám dostávace. A začneme zadnou nápravou, ktorú si namontujeme tu tak dozadu. Takže ramena k náprave pripojíme a k vaničke ich natočíme. Takže nakoniec prednú nápravu na čep dáš, 19 matkou to dotočíš a podvozok hotový máš. Keď kolesa montujem, cítim sa jak v boxoch na formule. Takže koleso si zaistíme podložkou a takýmto klínom. Takže vozík máme dokončený, postavíme si ho na kolesa a vypustíme z boxu. Stop! Však ručku ešte treba dopredu dať, že by ste mohli s vozíkom kerovať. Vozík máme poskladaný, spoľahlivý, pevný, prakticky do vašej záhrady. Profitent.sk, objednaj ešte dneska. Pekný deň, ahojte.